No, na dnes tretí replay komentovaný. Tentokrát niečo z besu, fajn. Je to za tomu. A Helos poslal mi Goliáša. A Goliáša som teda, ani neviem, kedy som, či som Goliáša ešte komentoval. Reálne v komentovaní, lebo teraz neviem, mám taký, rozmýšľam, či som to Goliáša vlastne mal. Ale dneska fakt sú to úplne super hry, takže ja Goliáša si pozrieme spoločne. A ja potom ešte skúsim urobiť jedno doslova, že recenziu novú. Len sa ešte pôjdem pozrieť, lebo mám z toho len replay bez screenshotu, tak si to ešte očekujem trošku, aby som, lebo to bude trošku dlhšia výroba videa ako len komentovaný replay. Toto mi zabera teda technicky, je toto akože stokrát menej náročné, len zapnúť mikrofón a pustiť replay do pozadia. Oproti replay, kde to musíš aj akože pospájať tie videá dokopy, keďže chceš robiť aj tie, lebo respektíve teda recenzii. No, takže ja sa pozriem potom na to. O! Máme tu Čkalova, tak to je výborné, rovno prémiová ruská lietadlovka nová. Mám Shokaku, Niekto to rovno kúpil, povedal si, že Wargamingu treba dať čo najviac peňazí. Ale však akože každý nech si robí s tým, čo chce, ale je to také vtipné. No, každopádne Goliáš, musím povedať, že Goliáš je taký, ja tomu hovorím mini Conqueror, pretože má neskutočne silné hečka a ako originál tie britské, také aké tam proste majú byť. Dokáže vážne bitevkám narvať salvu za 11-12 tisíc hečkami a do toho je tam šupnú 2-3 ohne. Je to fakt nechutné. Je to doslova ako, že ten hečkový spam je až nechutný. Teraz vidíš, čo robí ten Čkalov, jak to tam proste dopadáva, koľko je tam ten počet tých bomb. Chvala Bohu, akože Achlos to vytočil a tie bomby nedoleteli. Takže typik je fajn, že minul peniaze na loď, ktorú zjavne teda uvidíme, ako bude lietať celú hru, ale toto bolo veľce špatné. A hlavne dropovanie úplne na poslednú tých skákajúcich bomb je úplná blbosť, takže uvidíme. No, Yoshinko by to mohlo hneď takto na úvod akože spôsobiť ako prírastok damage, pretože Yoshinko má síce super silné delá, ale Yoshino je obrovitánske, fakt obrovitánske. Vzhľadom na jeho rozmery proste to jeho otáčanie je proste úplne katastrofálne. A hlavne hore jak bitevka, to je proste, tomu sa hovorí ten super cruiser a to hore je tak Stalingrad a spol. Nechceš proste v tej lodi hore, to isté ako Puerto Rico. A ako vážne to proste niekto pomaly upáli a hlavne teda Goliáš úplne na pohodu. Takže pokiaľ Goliáš neotočí čistý broce, a Yoshino tam nenapali tie citadely, tak to Yoshino proste zhorí oveľa rýchlejšie. Strieľame prednými, zadnými, už tam máme na ňom kamo 17 litrov, 17 400 horí ďalej. Do toho mu tam ide torpedo so šimi, mňam. Aha, to bolo krásne, výborne, takto do toho ešte máme aj flooding, super. Yoshino a aj napriek týmto skutočnosťam stále pokračuje smerom do kepu. Čože? Neviem, či si typek nepomýlil v Yoshine nik, lebo má napísané, že hi hacker. Ale neviem, či myslel, že hijackera je u nás teda, ale neviem, či táto ten píše malý linko inak, ale to je asi úplne jedno v tejto chvíli, či mám pravdu ja, lebo on každopádne zahral to s Yoshinom ako idiot, takže chcipol, výborne, tak treba. Ďalší Thunderer, o kámo, britský súboj heček. Na to máme dvoch nemeckých super pacientov, ktorí sa nám blížia stredo mapy kámo v bitevkách, tak to sú ďalší inteligenti. Počujem, že tu máme podľa komentára, tu máme kapitána príhod toho, jak sa volá, ne príhodu, ale toho typka, čo má tú rybu, ten Wargamingovský, ten len takto mňaučí, hnučí. No, Goliáš má obrovskú výhodu, že dohyluje proste tie ohňa aj tie blbosti, takže upalovať sa môže, to je niečo ako keď by si upalal Conquerora, akože to ti rovno povie, že mám piči, kľudne ma upaluj, pardon za výraz. Musím si spomenúť, že toto je nedeľné video. Nedeľná chvíľka poézie bez vulgarizmov. No tak, Blekinko, normálny buď. Teraz sa prebumbra hláška. Ja kým sa odnaučím tieto veci, no poďme. Tak, Frido, 400, 5 granátov, zásah bez postrelení, to je hodne špatné. Človek by povedal, že s tak silnými hečkami by to niečo mohlo spraviť. A, Čkalo zase nám to tu letí s tými bombičkami. Jaj, no ten chlapec to ale vie s to lietadlovkou, ja si myslím, že v jeho prípade zaplatenie 40 eur za loď, prípadne admirálskeho balíčku za 80 je presne to, že musím si kúpiť novú ruskú lietadlovku, lebo ich hrať neviem, ale keďže je nová a ruská a prémiová, tak jednoznačne si s ňou kúpim aj ten skill.
A tak toto, no pozri sa, 5 granátov a 5, a to zadnými dielami, vidíš? Zadnými dielami 5,5 tisíc, a preto ti hovorím, ako tam 11 tisíc, akože není problém, len ako musia sa trafiť všetky diela a musia aj urobiť damage, no akože. A zas to tam horí. Do toho nám ešte vidieť typická, no toto. Ale spomeniem to, čo som spomínal vo videu dnešnom, čo pri prvom. Alebo teraz pri Fieskovi. Kámo, keď vy hovoríte, že my máme platenie, alebo ja som mával platených hercov, tak čo ste mali vy potom, kámo? Toto je proste to, jak ti môžu... Ty sedíš normálne v hečkovom krížniku, není to spamer v pravom slova zmysle, že nemá fakt ten reload typu Colbert alebo Wooster a podobne, že teda ako musíš si chvíľko teda počkať, kým vystrelíš, ale zase tá pridaná hodnota toho, že spôsobuješ fakt na to, že si krížnik, tak tie tvoje delá proste dávajú obrovský damage a pravidelná dávka ohňov k tomu je proste neuveriteľná a tebe tam normálne plávajú, kámo, tri bitevky spôsobom, že nech sa páči, tu sme a tu sú naše HPčka, kľudne to použi doslova ako potrebuješ, ako to je neuveriteľné, volače, neskutočné. Ja ti prisahám, že keby som sedel ja v tom Goliášovi, tak po mne tam palí ešte aj ten, kto ma nevidí, normálne po mne vystrelí. Tuto zjavne tí chlapci palia, aj, oni tam vidia lietadlovku. Jaj, mama, no oni vidia šoka... No hezky. Tak enemáci si došli zabiť lietadlovčičku, ale to, že vlastne už je mŕtve Yoshino. To, že Tirpitz má 6000 za horí. Friedrich, Tak, ďalší horí. Jo, ten Tirpitz čo, ešte aj torpedo požere? Aby mu nebolo ľúto. Ne, nepožral. Ale horí ďalej. A to už aj do horie chcipne, ne? Mám taký dojem. Myslím, že tie sekundárky, ktoré začal plúť na práve Goliáša, asi mu sú úplne jedno. Ešte rýchly výstrel na doklepavačko, ale to asi doklepne Kremlin. Na Šokaku dokonca to dorazila, kámo, pri tých HPčkách. LOL, tak teraz ste to videli, toto bola morda. Broadside-ovi otočený Goliáš a teraz kúkaj, čo sa stalo s ľuďou. Tá celá zelená časť, ktorá nabieha, je presne ako Conqueror. Proste potlačte tečko, vytlačte si novú loď. Toto je práve to, že Goliáš je v tomto brutálne, brutálne silný, on dokáže dohylovať aj čo si tá diel, tie ohne, to je proste, ako veľmi veľa ľudí ho práve používalo na klanovkách, práve kvôli tomu, že tá lotice nemá úplne pomaly, že najlepšie možné kajtenie a najrychlejšie reload, ale práve tá schopnosť tej, ono po anglicky to, že durabilita, tej odolnosti v podstate, ktorú tá lot predstavuje, a že aj keď si dobre nauhľovaný, tak ťa nemá veľmi kto ako trestať, a ty tých ľudí fakt akože šupuješ tými hečkami za pekné, pekné čísla a do toho tá obrovská šanca na ohne je niečo, čo je v podstate ako fakt brutálne. Ešte vidím ako Thunderera, ktorý sa nám tam healuje, dobre. Ostergotland, do toho Friedrich. No, škoda toho, že sme dostali takú strašnú ťavku. Thunderer nám zahorel. Ešte mu tam letí druhá. Videl si? Z druhej 5000. Tam nám to pomrelo, takže už sme tu sami. Na tejto strane mapy úplne, že sami. Jako? Home alone. Prvou sme sa netrafili. Friedrich nám vyradil veže. Druhá dopadla na Thunderera u Aseneo, tak ten 100% dohorí už tentokrát. Rýchlo heal. Výborne. Heal nabehol. Len vyradený torpedo, medzi vyradené dielo, takže to není taký prúser, máme tu Ostergotlanda. No, nechceš dostať hečka, tieto hečka fakt nechceš do dečku. To je niečo ako keď ťa fakt trafí Conqueror, takže tam sa to narátava, že čo všetko ti vlastne zničil. Takto nejako. A to vlastne mal jedno dielo vyradené. Pre istotu. Lietadlovka renomácky oproti, podľa tých torped, ako ich poslal, tak sa stále držíme tej proste ako formy, že typek si kúpil novú ruskú lietadlovú loď, ale absolútne netuší, čo s ňou robí. To ale vôbec s ňou netuší, čo s ňou robí. Kámo, akože tie torpeda poslať takto, netrafiť ani hovno, to je fúha. My sme mali pustené hydro, takže vidíme. Kamiši torpeda, to bolo veľmi dobré. No, teraz vidíte, aká už malá časť, už je len dohylovateľná. Tiež nemôžete dohylovať full HP celú hru. Ostal nám ešte jeden heal, na to zase nám ide lietadlovka, no kámo, no čo, trafíš sa? Trafíš sa konečne? No, on sa trafil. Chvala Bohu bez ohňa.
Každopádne, 149 kg. Do hilova toho už teda veľa nedohilujeme, ale ešte ten heal, nakoľko je extrémne silný, dokáže zachrániť aj nejaké tie extrémne HPčka navyše, pokiaľ bude stlačený v správnej chvíli. Dá sa s tým ešte niečo spraviť. Zastav lietadlovka, kámo, to je neuveriteľné. Minotaurík, no čo? Prepneme na Minotaurika HPčka, alebo... Ideme sa venovať Čkalovovi, Tentokrát sa trafil s tou lietadlovkou, pardon. Tentokrát sa trafil. Minotaur nám tam zabil Smolenska. Lietadlovka po... kam letí? Na Jošino? Ja som si istý, toto bolo Donskoja. Minionka dostala jedno vyradenie, takže to ju trafilo niekde na prdel jedno hečko. Jak zastala do toho smouku. Inak otázka taká, že nebolo by dobre strieľať APčka? Bolo. Tie APčka sú samozrejme silné, takisto. Ono sa to práve oplatí, že dieko prepínať AP hečka na tomto krížniku určite jednoznačne áno. Hečka sú istota, dáš ohník, spôsobíš damage. APčka mi musíš mieriť fakt na broadside, v prípade, že sa bavíme krížnik versus krížnik, ale je to určite lepšia voľba trafiť tam APčka, pretože sú veľmi silné tie delá. Donsko je zahorel. Do toho torpedo, ktoré nedošlo, kámo. To znamená, že nám znaháňa Jutland, ktorý tam bol spotnutý. Skúšame ešte Donskoja, keďže mal uhasený ohník, či nám tam dopadne. Donskoj od niekoho dostal ešte. Tam je vidno, jak mu odišli HPčka. No čo, trafíme ho? Lol, je tam. Dobre, ten Donskoj. Pekne. Stále máme síce hečka prepnuté, ale Minotaur je vyuhľovaný, tak budíš teda. Budíš tých hečok. Teraz je vidno tej torpeda, jak tam nabehli. Jak tam idú, takže Jutland evidentne je priamo vedľa nich. Hydro máme za 20 sekúnd. Tam je Jutland, už je vidno ten smoke, kde je úplne presne. No! Škoda. Toto mohol byť kraken už v tejto chvíli, pretože ja si myslím, že tá meska, čo tam dopadla, tá sekundárka ku koncu, tak nejako inak by ho bol zabila chlo 100%. Hydro máme síce pustené, ale nejdeme úplne priamo na Jutlanda s tým hydrom. Čože ja osobne by som sa vykašľal aktuálne, ja osobne by som to urobil tak, že nestrel by som na ZAO, keďže mám dobrý spot, mám tam DDčko, ktoré ma svieti a nechcem, aby ma svietilo DDčko. Neže by ešte malo prekol, keďže je len ZAO a dve dedla na tej mape. To jedno ani dokonca nebolo vidno, ZAO je dead. Ale práve by som sa snažil dostať práve k tomu Jutlandovi. Nespotnutý, bez výstrelu a s tým hydrom, aby som ho rozsvietil a doslova ho tam zabil, pretože bude prúser. A Z52, pardon, tam bola. Ja som si testo ešte na minimape nevšimol. Tak Z52 s Jutlandom. A do toho lietadlovka. Premiová ruská. No, zjavne teda mal asi slabšiu chvíľku, ty vole, týpek. Vždy, keď letel. Z52 má 62 HP. Tak, to je veľká smola. To je veľká smola, Zetko. Myslím, že Yoshino bude mať rýchlejšie granáty. Je to tak. Ešte tu máme tým pádom Jutlanda. Jutland nový smoučík pred nami, okej. Jutland už je v prdeli, bol moc ďaleko na to, aby ho to niečo rozsvietilo naše lode. Čkalov samozrejme môže, ale... Ja mám taký dojem, že on pri tých dvoch dropoch akože mal fakt lepšiu chvíľku. Inak to čo hrá a to čo predvádza je fakt neskutočné. Kámo, to má takéhoto lietadlovkára v týme, tak asi mu tam normálne napíšem pár vrúcnych slov. Máš jeden, tie ruské lietadlovky... Mám dilemu, lebo fakt potreboval by som na to robiť replay, bo na tie ruské fakt urobiť nejakú recenziu, bolo by to úplne super. A konečne sa o tom dá hovoriť, kým som to mal ja na testy, kým som ešte bol v programe, tak som to nemohol ani len komentovať. Teraz zrovna to vyšlo, tak bolo by to úplne ideálne, to bol pekný výstrel, škoda, že RNG nedoprialo.
A zrovna by som chcel povedať, v čom je to silné, a práve to je to, že on má jeden do piči, pardon, on má jeden drob a on by má toľko času si proste tú loď obletieť a trafiť ju z boku. On proste dropuje na čumák, to znamená, že hodne, hodne špatný, to je, jaj! Dáš do ruky niekomu OP ruskú lietadlovku, ešte k tomu super prémiovú, čo nemá stíhače, to a bitevníky. Má dva druhy ječkových bomb, jedny sú skákavé a desky bombery, druhé sú priamo divy. Tie strmhavé bombardéry, do toho mu dáš tie torpeda s tým patrnom vlastne dvojradovým torpením a ten človek proste aj tak letí na čumák, na niekoho. To je tak zle normálne. Fuj. Fuj. Neskutočné. Lietadlovku my máme deček, tam zomrela tá šokaku na začiatku. Toto bolo šťastie, že torpeda išli iným smerom. No a teraz čo? Uvidíme. Prémiového Rusa alebo uvidíme Jutlanda. Čo bude skôr? Čo bolo skôr? Vajce alebo sliepka? Podľa mňa slepica a bola to Emily. Tak. Ňa. Ruská lietadlovka. Tu máš. Hečka Mi 14 000, nech sa páči. A do toho Jutland. Hydro. Hydro a zap tú mŕtku. To je ono, poď, super. Kámo, bum. Let. Perfekto, s Kraken doma. Krakeník je doma. Šalalalala. Torpeda už idú. Šalalalala. Na. Vyžali mu ho! Do prde. Tak to mohol byť 6. kill. Dneska by som mal normálne 3 videá so 6 killmi. Bože, to je taká škoda. Každopádne, ako musím povedať, že Goliáš veľce slušne, veľce slušným výsledkom 5 kg, 213 000, Kraken spojenec, veľkaráže, ohnízdorný, alebo čo to je, Dreadnought, to je neohnízdorný, to je Dreadnought, to je, čo je, ne, počkaj, čo je Dreadnought, odolný, ne, nejak to je, a to je jedno, je to Dreadnought, ticho, to je, počkaj, to tu sme, 2600 base expo, 32 lietadiel, Goliáša neviem, či som mal alebo nemal, každopádne toto je veľce pekný výsledok, veľce, veľce pekný výsledok, fakt slušný. A baj napriek tomu teda, že ako boli tam osmičky, takže hovorím znižené expy o niečo. Inak by tu bola 3000, by tu bolo reálne pichnutých. Keby to bolo v desinách, tak to je 3000, keďže je to v osmičkách 2600. No, každopádne, ako pekne zahraný Goliáš, ja si myslím, ukážená aj tá ukážka pri niektorých výstavoch, že fakt to robí to, čo by to robiť malo. Škoda tých citadel Dobrocédu, ale to už bol v kraji mapy a bol tam v podstate sám voči jednemákom, takže tam bola veľká škoda, že ten 3500 stihol na ňo vypaliť a dokonca s tým Friedrichom, ale bolo krásne vidno, čo ten Goliáš je schopný dohylovať a napriek tomu, že dostal citadel jak nám, teda veľa a plus ohňov, tak ako fakt dohyloval šialným spôsobom. To je práve ten Goliáš neskutočne silný v tomto, neuveriteľne silný. Jeho heal a schopnosť fakt obnoviť tie HPčka práve z týchto vecí je proste brutálna. Do toho tie delá, takisto hneď ste videli hečkami 14 000 do lietadlovej lode. Pokiaľ to vystrelíš správne, napališ to na miesto, kde proste dávaš ten damage, tak ten damage je tam proste masívny. Presne kvôli tomu to ani nemá taký krátky reload tá loď, takže ako, ale tu není o čom, toto bola taká hodne, hodne príjemná bodka dneska za komentované replaymi. Tieto boli fakt super a Goliáš, ja som to tuším ešte nemal, takže potešenie bude obojstranné. Tak vám ďakujem moc pekne dneska za pozornosť pri týchto komentiakoch. Ja sa ne teda ešte pozrieť na tú recenziu, jak ju idem zbúchať. A idem veľmi silno rozmýšľať nad tým, či ani nie vlastne silno rozmýšľať nad tým. Nič. To ani komentovať nebudem, nad čím nie silno rozmýšľať. Dobre. Díky moc a želám peknú nedeľu, keby náhodou som to recenziu nedobúchal. Keď ju dobúcham, tak ju to nahodím. Ale asi áno. Mám takú náladu teraz. Nejak sa mi huba rozhovorila konečne. Druhá káva je skoro dopitá. Tento zvuk oznámil koniec videa. Pa, pa.